Moravský hrad je opradený mnohými legendami, no jedna z najznámejších hovorí o jeho vzniku. Podľa povesti si istý boháč veľmi želal postaviť hrad na vysokom brale, no uvedomoval si, že stavba by trvala príliš dlho. Preto uzavrel dohodu s diablom, ak čert dokáže postaviť hrad za 7 dní a 7 nocí, po 77 rokoch si môže prísť po jeho dušu. Diabol sa pustil do práce, no keď už bol hrad takmer hotový, kohút zakikríkal skôr, než čert stihol priniesť posledné balvany. Rozúrený diabol ich odhodil do diaľky, jeden padol do rieky Orava, druhý do Dolnej Lehoty a tretí na vrch Šibenica. Legenda o čertovi a chamtivom Zemepánovi. Táto verzia je oveľa tajomnejšia. Hovorí sa, že jeden chamtivý Zemepán túžil po pevnosti, ktorá by mu umožnila ovládať celé okolie. Nevedel však, ako postaviť hrad na strmej skale. Jednoho dňa sa mu zjavil čert a ponúkol mu pomoc. Postavím ti hrad za 1 noc, ale za to mi musíš dať svoju dušu. Zemepán súhlasil, no keď videl, že čert naozaj stavia hrad neuveriteľnou rýchlosťou, oľutoval svoj čin. Nakreslil posvätný kríž na najvyššiu väžu hradu. Keď ho čert zbadal, s hrozným revom zmizol a hrad ostal nedokončený. Dodnes sa hovorí, že v prízemí hradu čert nechal zakliaté zlato, ktoré nikto nemôže nájsť.